Vítam vás pri novom videu Usporiadaj panáčiky podľa ABCD. Daj like, odber, do komentára nám napíšeme voľakého panáčika z týchto aj ty doma. Za 10 000 lajkov už na chvíľku nebudem natáčať, ale budem spievať. Tak ideme na to. Dobre, takže hneď začíname. Ideme pekne po rade. Toto bude A. To si dáme sem, nech je ako prvý. Bčko, kde je Bčko? A tu je. Taký jemničký. Bčko, to je jasné. Cčko. Super Batman. Vyletí jak Batman. Super Batman. A potom padne rovnou čiarou Bčko. Teda Cčko. Je to na tom. Cčko. Či počkajte. Dčko. Ja to mám furt popletené tú abecedu. Toto je jasné. E. A F bude toto. G. A H či Ch, to je jedno. Dobre, takže A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, R, a teraz Ačko, D do vláčiku. Juhu! Vláčik ide, jak sa patrí. Teraz pripojím iba vagóny. Zavriem rampu. Super hrdina. Ide už ďalej a ďalej a ďalej. Juhu! Idú ďalej, šalalala. Idú do trantárie, do enterky. Kúkniť sa na moje trenky. Dobre, takže tu máme všetkých super hrdinov. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, B, nice. Did go boda, din, den, be, des. Ježiši Kriste na nebi. Ježiši Kriste na nebi. Spievam si, ja tancujem, ja čala, taradada. Asi som si poškodil zádok. A, B, C, D, E, F, G, H. Mám iba poho a ďalších už nemám. Mám ich jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mám ich iba 8. Mám ich iba 8. Je zo mňa Grcka. Napil som sa Grcka. Pijem silnú vodu. Mám to podľa ABCD. A, B, C, D, F, G, I, K, L, M, N, O, P, R, A, B, Q, B, 2, V, Z. Ďalej neviem, mám to popletené. Sranda, banda, že?
Daj odber, do komentára nám napíš, či máš voľakého panačika z týchto aj ty doma. Za 10 000 lajkov budem spievať, nie natáčať. Tak majte sa krásne a čau.